Zuzička, Zuzka moja, Zuzik moj. Lovinička moja, zasta si mi, ako je ta moja pečenka. No, ješe pečenku može stracit, očera nije, ali. Čeba bi nek se stracit, Zuzka moja. E, bolo bi to všetko okej, neke bi ne bolo tih tvojih bratov. Ti nas chcú rozbojiť. Ale keď si ty popri mňa, Soniečku, ja sa nikoho nebojím. Milý Ďuro, ja myslím, že sme ti povedali, aby sme ťa s našou sestrou viac nevideli. Ak si nepočul, mohli by sme si trochu uši prečistiť. A chce ešte raz bude vidieť s mojou sestrou Zuzou, tak zbadaš, či je Marakela Onerova. Pekedis, amigos. Ja som nikrý. Bol som poli a tam sme sa náhodou stretli. Kde si bol? Čo si robil? Čo si sa? Bol som poli spáliť to naše strnisko. A znamená, ty si ten. Čo spáli? Našu kukuricu. A zda si nemyslíte, že by ja vám spáli? Prečo nie? Kto si nás spálil, kukuricu? Potom si popálil našu sestru. A ešte si nám aj zem popadil. Tak je! Tak je! Tak je! A čo máš to v reci? Nič. Posu si máte zbierať. Kot, ty myslíš, nás môžeš klamať. Vari nevieš, kto sme my. Ak nevieš, tak si my povieme. My sme bratia Magloďanovci. Au! A čo máš to vec? Lebo prav, lebo budeš voňať kvety od ovka. Dávame ti 3 hodiny na rozmýšľanie. Točí! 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 No, čo máš voňať si vrát? Lebo vybrane ma... Jeden! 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 Jeden aj pol! Jeden a ešte trochu! To už bolo! Dva! 3 na 2! To si je 9! 3! 3! Ty naši, tvoj čas uplynul! Vyberaj ho, tak vidím, aký či je. Ani ja, tento, no... Nechže ma Zuza bude oplakovať. A preto, ako iniem, zapamätám, aký sač si ty. Čo som ja? You must be careful, Michael, padre. You must be very careful. You're drawing sound. Because... Because the mountain, senora madre. Because the shepherd bought him out. Ara gringo! Ara gringo! Everybody go! Every popular! Don Francisco on play! Prato, čo ti povedal? Rešil nám všetko po stisku. Za toto si zaplatíš.